brloh medvedice striebornej. Podľa viacerých zdrojov by sa už niekoľko rokov jej brloh mal nachádzať v tejto lokalite. V okolí tohto hrebienka, kde sa nachádzajú skalné útvary. Našiel som tu niekoľkokrát vlčí trus. Prečesal som celý hrebienok a jeho bočné svahy, ale jej brloh som nikde nenašiel. Prečesal som mladiny na obidvoch stranách hrebienka. Na jednej strane som v mladine cítil zápach z dochliny, ale nevedel som lokalizovať, kde sa nachádza. Hneď za hustým smrekovým porastom som našiel niečo, čo sa podobalo na brloh. Ale ako to už väčšinou býva, pri bližšom preskúmaní sa ukázalo, že to nie je aktívny brloh. Prečesal som všetky skaly, všetky diery, všetky dutiny, ktoré som tam našiel. Jej brloh som tu bol hľadať už viackrát. V duchu som sa smial, že je ako Narnia. Stále niekde skrytá za závojom. Nemôžem ten brloh nájsť. V určitom momente som si myslel, že som ho našiel. No pri bližšom preskúmaní sa opäť ukázalo, že to tak nie je. Počas hľadania jej brlohu som si všimol, že ma chvíľku pozorovala líška.